Blížia sa komunálne voľby a my si onedlho budeme voliť primátora hlavného mesta Bratislavy. Pre mňa je voľba jednoznačná. Budem voliť Milana Kňažka. Milana poznám od svojich školských liet, poznám ho ako výborného pedagóga, ako herca, ako politika, poznám ho ako umelca, ale predovšetkým, a možno dnes je čas si to pripomenúť práve tu na tomto mieste, na tomto námestí, ako revolucionára. Pamätám si to, pretože sme sem chodili každý večer a pamätám si jeho neskutočné nasadenie, jeho zanietenosť. To, ako svojou osobnou zaangažovanosťou niesol túto krajinu k zmene, k revolučnej zmene. A ja by som si veľmi želala, aby aj toto mesto prešlo takou zmenou. A ďalšia vec je, že možno táto zmena je len prvou z tehličiek v rade ďalších zmien, ktoré môžu nastaviť smerovanie tejto krajiny. Preto je pre mňa voľba medzi pravým a ľavým Milanom veľmi jednoznačná. Budem voliť Milana Kňažka, to znamená, budem voliť pravicu a iná voľba nie je.